Vlastne budeme sa rozprávať práve o tom, že pracovať v sociálnych službách a sociálnych domov je extrémne náročná práca. Stojí za to prácu veľké množstvo ľudí, ktorí sú naozaj, že môžeme to nazvať hrdinami dnešnej doby, dnešných čias. Nevieme ich mená, nevieme, ako vyzerajú. Sú to bežní ľudia, ktorí ale robia neskutočne dôležitú prácu pre nás všetkých a musím povedať, ako spoločnosť si to vážime. No a ako vyzerá ich práca, čo všetko za tým je, sa porozprávame s Patriciou Mešan, riaditeľkou úradu Bratislavského samosprávneho kraja, no a predsedom Bratislavského samosprávneho kraja Jurajom Drobom. Krásne dobré ráno, vítajte. Dobré ráno. Marek to tak pekne načrtol, že naozaj sú to hrdinovia a je to teda poslanie. Povedzme si, akí ľudia najčastejšie potrebujú tú pomoc a vyhľadávajú vlastne sociálnu. Tak sociálne služby sú neoddeliteľnou súčasťou toho, čo poskytuje Bratislavský samosprávny kraj svojim obyvateľom. Tým, že populácia starne, tak dochádza aj k vyššiemu počtu a vyššej potrebe využívania týchto služieb. Bavíme sa naozaj od detského autizmu a rôznych iných vývojových ochorení až po tie ochorenia, ktoré sa viažú skôr na staršiu generáciu, ako je demencia, Parkinson, Alzheimer a podobne. Takže Bratislavský samosprávny kraj prevádzkuje 14 zariadení sociálnych služieb. Pracuje u nás približne 1000 kolegov, ktorých ste sami nazvali hrdinami. Áno, pre nás sú hrdinami. A celkovo máme približne 1300 klientov v týchto zariadeniach. Sú to spravidla ľudia, ktorí čakajú nejaký čas a ak sa dostanú, tak väčšina z nich je pobytovou formou, ale máme aj niekoľko tých ambulantných domov sociálnych služieb, kde sa ráno teda klient je dovezený svojou rodinou najčastejšie a potom po obede si ho berú opäť do domácej starostlivosti. Môžeme teda ostať pri názve hrdinovia, takže hrdinovia, respektíve sociálni pracovníci často sú, alebo najčastejšie sú teda, že opatrovatelia, zdravotné sestry, fyzioterapeuti, psychológovia, technický personál a asi by som ešte vedel menovať, že kto všetko, vy ste povedali zhruba 1000 v Bratislavskom kraji. Ako to celé funguje vlastne celý ten kolos? No, celý ten kolos je absolútne perfektne usporiadaný, je systematicky organizovaný samozrejme, lebo ako pán Župan už spomenul, máme ich 14, ale celkovo v Bratislavskom kraji je ich okolo 100 a viac. A Bratislavský kraj má okolo 4000 klientov, čiže tu je aj vidieť a cítiť tú potrebu týchto zariadení. My neoddeliteľnou súčasťou tejto celej mozaiky nie sú len naše zariadenia, ale samozrejme aj neverejné zariadenia a stále ich nie je dostatok, či už našich alebo neverejných. Ešte raz k tej otázke. Je to perfektne zorganizované, lebo bez toho by to nebolo možné. Nebolo možné poskytovať tú opateru, ktorú práve naši klienti si zaslúžia a im patrí. A ten sociálny pracovník, alebo teda pomocný personál, je jedna komplexná bytosť. Preto ste ich, a ďakujeme vám za to, že ste ich nazvali tými hrdinami, pretože oni si naozaj zaslúžia celospoločenskú úctu. A to je bytosť, ktorá musí mať aj fyzické, aj mentálne schopnosti a to je extrémne dôležité, lebo on prežíva ten život klienta s ním, čiže musí byť aj psychicky, mentálne veľmi silná osobnosť. Samozrejme, oni sú na to špecializovaní, trénovaní, ale napriek tomu je to extrémne náročná činnosť. Veľakrát je pre toho klienta najbližšou rodinou a niekedy aj jedinou rodinou. Takže oni sú naozaj, ten vzťah klient a pracovník je veľmi špecifický. Podobnú úctu si zasluhujú podľa mňa učitelia a takisto zdravotnícky personál, lekári. Ale toto je tá najzabudnutejšia skupina sociálnych pracovníkov. Sme tu hlavne preto, aby sme ich vyzdvihli, poďakovali im za to, čo všetko robia pre obyvateľov nášho kraja a prípadne povedali ľuďom, že je to zaujímavá, atraktívna práca a môžu nad ňou rozmýšľať. Určite áno. Je dostatok kapacít pre naplnenie všetkých žiadostí o miesto v takomto zariadení? Poďme teraz možno sa na to pozrieť z pohľadu toho žiadateľa. Určite a je to veľmi dobrá otázka. Je to otázka na mieste a to je to, čo spoločnosť trápi. Trápi to aj nás, pretože nie je dostatok kapacít. Ja chcem ešte spätne upozorniť, že my máme ako kraj špecializované. Nemáme typické domovy dôchodcov, čiže tie seniorské. A tie špecializované naozaj tie diagnózy pribúdajú, či už v skoršom alebo neskoršom veku, ako pán Župan povedal, že tou demenciou a starnutím. A ten Parkinson, Alzheimer, ale máme aj Downov syndrom, autizmus. To je vysoko náročné, čo sa týka obslužného personálu a špecializovaného personálu. Čiže nie je to... My potrebujeme dvojnásobne viac personálu ako v štandardných domoch dôchodcov. A čo sa týka zariadení, je stále extrémne málo. My ako kraj
všetky financie, ktoré fokusujeme a navyšujeme každým rokom, práve fokusujeme na buď zveladenie infraštruktúry, aby neboli už anonymné tie domovy pocitovo, ale aby boli naozaj pocitom domova, tak ako funguje rodina, to je jedna vec, ale budujeme aj nové. My extrémne veľa peňazí za posledných 5 rokov investujeme práve do nových sociálnych zariadení. Niekoľkokrát sme tu teda spomenuli, že sú to naozaj hrdinovia, že je to poslanie najmä vďaka tej pomoci, vďaka tej dôvere, že je to naozaj ako keby pre tých ľudí mnohokrát rodina, pocit bezpečia, pocit istoty. Vieme spomenúť aj nejaký konkrétny príklad alebo prípad, ktorý vlastne má taký ten pekný, usmievavý, ako keby, nechcem povedať, že koniec, ale taký ten pekný príklad toho, ako pracujú vlastne tí sociálni pracovníci s jednotlivými žiadateľmi alebo pacientmi. Tak je tam na začiatku vybudovanie vzťahu, zoznámenie sa. Máme naozaj dobre etablované kolektívy a tí ľudia, ktorí robia v tejto branži, sú jednoducho dobrí ľudia. Tam nejde robiť niekto, kto to robí pre peniaze. Oni sú bohužiaľ dlhodobo podhodnotení. Ak by sa dalo, tak asi by sme s pani riaditeľkou, ktorá má na starosti okrem iného aj ekonomiku, tak by sme im okamžite zvýšili platy, možno aj o 50 a viac percent. Ale tá krása práce je práve v tej ľudskosti, v tej človečine. Vy si vybudujete vzťah s tými, v niektorých zariadeniach máme iba 20-30 klientov, v niektorých ich je až ku 200, takže ten priemer je okolo 100 na zariadenie, lebo hovoril som nejaké čísla na začiatku. A je to práca, ktorá sa robí srdcom a my ako Bratislavský kraj sa snažíme tým ľuďom aspoň trocha pomáhať aj materiálne, hmotne. Ale čo mi chýba najviac a na tom pracujeme naozaj spolu už 8 rokov, je trošku zvýšiť spoločenský status tej profesie. Lebo je naozaj podceňovaná, podhodnotená, málo kto o nich vie, oni sú väčšinou skromní, dobrí ľudia, ktorí o sebe veľa nehovoria, ale chcem, aby celé Slovensko vedelo, že je tu veľká skupina ľudí, ktorí pracujú v sociálnych službách, o ktorých sa veľa nevie a bez nich by táto krajina vyzerala o mnoho horšie. Ale mám pocit, že sa vám to darí, pretože stále aj viacej mladých ľudí sa zaujíma o túto prácu. Je tak, alebo? Áno, vďaka Bohu. My sme začali trošku takou vysvetľovacou náborovou kampaňou a ukazujeme priestory potenciálnym našim záujemcom o túto prácu a máme veľa mladých ľudí. Aj sú krásni, aj inteligentní, milí a tí, ktorí už začali u nás pracovať, sa tešia z toho prostredia. My máme minimálnu fluktuáciu, čo sa týka zamestnancov, čo je veľmi dôležité podľa mňa v každej práci. A človek nový, ktorý tam príde a zažije tú priateľskú atmosféru a naozaj tí, ktorí prišli, neodišli. Čiže to je absolútne dôležité. Ale chcem povedať pekný príbeh. Ja mám jeden pre vás. Jedna naša sociálna pracovníčka, slzy nám išli, keď som to počula, zdedila nejaké peniažky a tie peniažky dala na výlet pre svojich klientov. A to je, že neuveriteľné. Čiže naozaj to je ten dotyk, to srdce, ktoré tam majú. A takto fungujú. Tak verím, že viac takýchto príkladov a prípadov nielen z toho finančného hľadiska. Ďakujeme vám veľmi pekne a budeme sa tešiť na budúce.